Dobrý deň, milé deti. My sme sa dopočuli, že vy ste zbierali gaštánky. Je to pravda? Áno. Tak my sme pre tie gaštánky prišli, aby sme vlastne ich odovzdali zvieratkám, áno? Aj takýmto spôsobom sa deti z materskej školy v Holíči snažia pomáhať polovníkom starať sa o prírodu a zvieratá. Zvlášť, keď sa blížia zimné mesiace. Nakoľko je naša materská škola zameraná environmentálne, tak vlastne tieto environmentálne záležitosti robíme celoročne. A v tomto jesennom období sme sa rozhodli, že teda usporiadame túto zbierku gaštanov a žaluďov. A využijú to deti najprv aj vo vzdelávacích aktivitách a následne potom sme sa rozhodli, že to odovzdáme polovníkom, aby nám urobili takúto úžasnú prednášku. Väčšinou sme zbierali my, pani učiteľky, s deťmi, ale zapojili sa aj niektorí rodičia a boli ochotní a poprinášali nám aj oni. Za to, že škôlkari s pani učiteľkami priniesli gaštany, sa im členovia obvodnej polovníckej komory Skalica Renáta Rajčáková, Marián Honsa a Štefan Hrušecký odvďačili krátkou prednáškou o obyvateľoch lesa. Toto je čiepa rožie. Toto nosí na hlave ten veľký jelenisko. Má také dva, samozrejme, ja som zobral len jeden. On keď mu na konci sezóny, na zimu alebo v predjarí, jeleň to zhodí, normálne začne búchať o stromy hlavou a ten paroch mu odpadne. Polovník ho potom nájde a je to pre neho za prvé pamiatka a za ďalšie môže posúdiť, že co sa mu v tom revíre nachádza. Tak ešte raz, nárek zajaca. Ano. No a tá najväčšia zver, ktorá tu žije, je diviak. On vydává zvuk, ten diviak, podobně jako domácí prasiatka, ak to nevolá, kdo z vás počul. Tak je. Alebo mladší kus. No my jako polovníci vítáme takéto aktivity. Tu je vidět, že tie deti sú učené k vzťahu k prírode, k zvieratkám. A samozrejme je to záslužná činnosť. Vidíme, že v okolí Holíča týchto gaštanov máte a je to také obohatenie tej krmnej zimnej dávky pre zvieratka. Bude to takisto dávané počas zimného obdobia do krmelcov na prikrmovanie hlavne jelenej zvery, dančie zvery. Takže má to skutočne veľmi veľký úžitok a to patrí poďakovanie celému učiteľskému zboru, ktorý ich učí tejto láske k prírode a samozrejme poďakovanie patrí aj deťom. Deti polovníkov pozorne počúvali a dokázali pohotovo odpovedať aj na ich otázky, za čo si vyslúžili malevánku so zvieratami a sladkú odmenu. Deti na oplátku darovali polovníkom vlastné kresby s prírodnou a zvieracou tematikou. A vďaka takýmto aktivitám môžeme vidieť, že už od školkarského veku sa deti učia spoznávať a chrániť prírodu, čo je pre súčasnú spoločnosť veľmi pozitívna informácia. A ako ste im urobili? Nakreslili sme im obrázky. Nakreslili ste im obrázky a čo je na tých obrázkoch? Zvieratka. Zvieratka, lebo to bola téma o zvieratkách a o lese. Áno, na to ste sa rozprávali. Super, no takže môžete im to odovzdať. Ďakujem veľmi pekne. To je krásne. Krásne.